Ježiš môj. Ťažko je cudiu ťarchu zjad na plecia ako ty. Ježiš môj, dokážem všetko, keď prebývať so mnou budeš ty. Aj čest pre dnes ráno, dnes po obede. Ďaká Pánovi, myslím, je ešte stále služba tá od rana. A sláva Pánovi, dobre nám bolo do poludnia a dobre nám bude, verím, a som istý aj po obede. Nie preto, že sme iba my tu, ale preto, že Pán svojim duchom tuná podľa jeho slova a podľa zasľúbenia. My veríme úplne 100% slovu Božiemu a všetky veci a všetky jeho zasľúbenia sú, hovorí slovo, že áno a sú amen. Takže nak je sláva Pánovi za každého jedného, ktorý ste dnes po obede tuná.
A zvlášť nám je úctou, že môžeme mať medzi nami brata a sestru Mamojkových. Buďte požehnaní a veľmi zúctiam vašu službu, že ste mohli vydvojiť čas a na naše povolenia byť medzi nami. Ináče brata Mamojkoho nie je potrebné ani sestru verím veľmi predstavovať, on je náš domáci. Ale chcem iba niekoľko slov povedať, že posledné roky oni pracujú v Kisáči a vidíme tam pokrok, že Pán pracuje v ich službe a že mení srdcia, že ľudia sa odávajú Pánovi a to je to vlastne, čo my túžime, to je to, čo je naše poslanie na tejto zemi a preto sa radujeme z takýchto služobníkov Božích, že sa oddali a rozhodli sa mnohokrát opustiť takéto obecenstvo a odísť medzi málo ľudí, ale s vierou, že tam, kde je málo, tam Boh rozmnohní na množstvo. A brat je mnohým z nás inšpiráciou. Verím, že mnohí z nás sú pohnutí jeho službou, aby sme aj my išli krok ďalej. Lebo Pán nás nepovolá, aby sme iba sedeli na tomto mieste. To robili učedníci, oni sa uspokojili, im bolo dobre v meste Jeruzalem, lebo Pán tak povedal, buďte v meste Jeruzalem a pošle moc z výsosti, aby budete vyplnení Svätým Duchom, oni to všetko dosiahli a bolo im tam výborne. Im bolo dobre v meste Jeruzalem, ale potom Pánova vôľa nebola tak, aby zostali tam. Ale Božia vôľa je, aby sa tá radostná správa evanjeliuma, skrze ktoré môže prísť človek ku spaseniu a svojej záchrany svojej duši, aby sa rozšírilo a hovorí Pán Ježiš, potom mi povedal, chodte po celom svete a kážte evanjelium na spasenie. Toto evanjelium je nie poslané, aby niekto bol odsúdený a zatratený, ale evanjelium je poslané, aby niekto bol spasený a zachránený. Tak ďaká Pánovi, že je to pravdivosť až po dnes a verím a jednoducho očakávam, že Boh svojim duchom aj dnes po obede pohne sa a pošle nám jeho slovo, pošle nám jeho prítomnosť, jednoducho on sám sa sprítomní a bude v našich srdciach, bude medzi nami a jednoducho očakávam veľké veci od Pána dnes po obede. Očakávajme viac od toho, čo sme si zvykli, drahí bratia, drahí prítomní. Mnohokrát sme si zvykli, tak bude pieseň, tak bude modlitba, také bude slovo. Ale viete čo? Boh robí prerozmanite, len je potrebná naša viera. Nemôžeš dosiahnuť veci Božie, ak nemáš vieru. A bez viery je nemožné sa mu ani zaľúbiť. Tak aby sa to stalo, budeme sa modliť a postaňte na svoje nohy a predvinime tvár Pánovu na modlitbe, aby nás požehnal. Drahý náš Pane, ďakujeme Ti za milosť Tvoju, ktorú máš nad nami, že Ty si predivný Boh a Pán, ktorý nás miluje, ktorý si nás doviedol, Pane, povedz dnes po obede, aby sme Te slávili, aby sme užívali Tvoje prítomnosti. Ďakujem Ti, Pane Ježiš Kriste, za každého jedného prítomného, že prosme, aby sme, Pane, Bohu, vyplnili Tvoje poslanie, aby sme kázali evanjelium, aby sme sa spádzali, Pane Ježiš Kriste. Ďakujem Ti za našich hostí, ďakujem Ti za každého jedného, ktorý je tu na Ty ho daj, Pane môj, aby jeho duch bol oslobodený, Pane môj, každého jedného prítomného, aby Pane môj spočunul Tvoje pokoje, Tvoje požehnania. Prosím Ťa, Oče nebeský, za tým, ktorí nás sledujú, aby jednoducho si ich navštívil tam svojou prítomnosťou, aby Tvoje dobroto a lásku si zachytil čo viac ľudí, Pane môj. Viac ľudí, aby prišlo k poznaniu pravdy, Oče nebeský. Prosím Ťa, príjm si piesne a modlitbe, ktoré budeme odosielať Tebe, Pane môj. Nech sú oni príjemné a ľúbe Tebe, Oče nebeský. Daj pomazanie Tvojho Ducha Svätého na tých, ktorí nás budú viesť o slavách, ktorí budú húsť, Pane môj. Aby to znelo Tebe, buď si a chváli, Pane môj. Lebo tu sme, aby sme oslávili jedine Tebe, halleluja. Tebe jedinému patrí, čo je sláva, Pane môj. Preto kláňame sa pred Tebou a uctievame, Pane moje, túto službu. Posvedzujeme Tvojmu svätému a veľkému menu Ježiš, aleluja. Daj, Pane moje, aby sme cítili Tvoju prítomnosť a Tvoju blízkosť, aleluja. O, lebo Ty si slávny Boh a Pán, Ty si slávny kráľ a vladár. Oče nebeský, nech je vyvýšené Tvoje sväté meno Ježiš, aleluja. O, prosím Ťa, dotkínaj sa srdca, dotkni sa tých, ktorí sú slabí, Pane moje. Dotkni sa tých, ktorí sú nemocní, dotkni sa tých, ktorí sú opustení. A navráť radosť spasenia do Tvojej cirkvi, Pane môj. Daj, aby sme sa dnes po obede radovali v Tebe, aby sme dnes po obede plesali v Tvojom duchu, vediac, že Ty si Boh, ktorý stojí za nami, aleluja. Ty si Pán Pánov a Kráľ Kráľov, a preto chválime a slávime Tvoje sveté meno Ježiš. Buď vyvýšený, buď oslávený, buď velebený, aleluja. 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 Aleluja.
Svetom života syna, svetom života syna.
Stvoriteľ je Boh. Umíre za moju samotu na túžnu bredu. Nosí grech môj na svoj Thank you.
Zobu za mnou a stenu. Veľkú povďačnosť pre Pánovi. Tak aj teraz vyjadrime túto povďačnosť v obliku financií, v pohode košík a my z povďačného srdca, z ochotného srdca, jednoducho, keď sme si určili, dáme to Pánovi. A pred akom, čo dáme, pomodlíme sa, aby to všetko bolo na, aby to Pán prijal, aby to všetko bolo na požehnanie nám pri ostatným ľuďom. Ďakujem. Ďakujem. Sláva Pánu, sme privilegovaní a zároveň Bohu vďační za túto úžasnú príležitosť byť spolu s vami v dome modlitby dnes. A verím, že dnes má Pán nádherné požehnania a navštívenia na tomto mieste. Nie preto, že sme my tu, že niekto z nás tu, ďaká Bohu za každého jedného, ale preto, že je On na tomto mieste. A kde je On? Tam sa veci deje. Kde je On, tam je nádherné požehnanie. Sme Pánovi povďační, že môžeme vám poslúžiť. Pravda, že sme nie v plnom zostave, ale i popri tom sa budeme snažiť, aby to veľmi dobre doznelo. Najprv Pánovi na slávu a vám na požehnanie. Takže dobre vás je všetkých vidieť, sme povďační vedúcu tohoto zboru, ktorý ste nám dali príležitosť byť tu na. Sa tešíme, že ako s domácimi bratmi, sestrami a drahými priateľmi
sa môžeme stretnúť tak aj s hosti, ako sú Šírkovi, ostatní, ktorí zbližšie alebo zďali prichádzajú tu nám do Srbska. Boh vám nám vám všetkým žehná. Keď do môjho života skúšky prichádzajú, istotu ja už mám Ježiša. Ježiš ma ochráni, v jeho láske na veky som spasený. Nádej Ježiša mám, jeho milosť nekončí, on starosť o mňa má na každý čas. Nádej Ježiša mám, nebo odmiluje ma, v jeho láske na veky som spasený. Nádej v Ježiša mám, jeho milosť nekončí, on starosť o mňa má na každý čas. Nádej v Ježiša mám, lebo on miluje ma, v jeho láske na veky som spasený. Všetko prospech nás a naše spasenie. Sám, što se greke sve, kdade dobi
Si ty a ja, aby sme boli odbremenení, aby sme žili jeden nádherný a požehnaný život. Haleluja. Som šťastný, že aj mňa Pán vyhľadal a spasil a že zapísal moje meno do knihy života. A niekedy si rozmýšľame, že ako, na aký spôsob to Pán koná. Viete, niekedy si myslíme, áno, mňa, moju rodinu Pán spasil, ale tých alebo oných, kto vie, či môže a kto vie, ako sa môže udiať v tých iných prípadoch. A viete, na úvod mali sme príležitosť minulých týždňoch, vlastne minulých dňach, navštíviť Egypt, krajinu, o ktorej keď počujeme, vždycky si myslíme, to sú veľmi zlí ľudia, to sú ľudia, ktorí tríznili vyvolený ľud Boží a tak ďalej z Božieho slova. Toto všetko poznáme a čítame tam. Poďme, ak to vidíme tam. A medzi ostatným to, čo chcem povedať, mal som príležitosť sa rozprávať s dvomi Egypťanmi. Čierni ľudia nejak, takí zdajú sa nám nejak strašní, ale nejak som prišiel do komunikácií s nimi a v tom rozhovore, vlastne keď som spoznal a počul, že majú veľmi nízke príjmania na mesačnej úrovni, keď dosť ťažký život žijú ohľadne materiálnych vecí, ale aj popri tom vždycky sú tam nasmiatí, vždycky sú hotoví ti pomôcť, podať, čo je potrebné a tak ďalej. Tak opýtal som sa ich, ako to, že nie ste nahnevaní, že nie sú vaše tváre smutné, pretože musíte za tak nízku cenu pracovať. A zrazu jeden z nich povedal, vieš, ale nás to vyplňa, keď niekomu slúžime, keď niekomu pomáhame, a zrazu tento druhý zvolal haleluja. Ja som sa zľakol, čo sa toto stáva, Egypťana, haleluja. Ale pozdejšie v rozhovore som spoznal, že títo ľudia sú spasení a že prijali Ježiša Krista. Takže myslel som si poza to, že ten najdôležitejší dôvod, prečo som sa vlastne našiel v Egypte, bol preto, aby som spoznal, že Pán Ježiš Kristus jednako chce spasiť a zachrániť každého človeka. On nerobí rozdiel, z akého si úzadia, aká bola tvoja minulosť alebo moja. On miluje jednako všetkých ľudí. Iba jeden krok je dostatočný, ako to písmo hovorí, že by sme urobili jeden krok a on urobí nemerane mnoho krokov. Takže sme naozaj povďačný Pánovi, že jednako miluje všetkých ľudí. Dnes som presvedčený, že vy a ja už poznáme tú neopísateľnú Božiu lásku, ktorú preukázal ku nám. Ak si ešte úplne nespoznal tú Božiu lásku, Božiu milosť, dnes večer toto je správny čas, aby si spoznal Ježiša Krista ako osobného spasiteľa. Predtým, ako pôjdeme do Božieho slova, chcem iba ešte niekoľko myšlienok zdeliť, ako to brat spomenul, brat vedúci, brat Vladislav, sme v Kisáči a pracujeme tam a sme Pánovi povďační, že Pán na zvláštny spôsob koná tie dobré veci ohľadne ľudí, ktorí sú tam, žijú tam a Pán, ja som presvedčený, že má zvláštny plán, dobre? Má zvláštny plán, aby ľudia boli spasení, ešte viac ľudí bolo spasených. Viete, tam je okolo 5000 ľudí a zatiaľ sme možno okolo 20 a modlíme sa v tom smere, aby tam bolo aspoň 100-150 ľudí, ktorí príjmu Ježiša Krista ako osobného spasiteľa. Viete, to je možné, lebo Božie slovo apoštol Pavel hovorí, že Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení.
Viete, keď Boh chce, tak vy a ja môžeme sa stotožniť s týmto chcením a môžeme na tom pracovať. A tak jedna žena, suseda tam cez cestu zhromaždenia, oproti zhromaždenia, z času na čas sme ju videli, keď sme prichádzali, odchádzali, ako sa tam prechádzala, ako na okne, na obloku bola, počúvala, čo robila, aké záležitosti mala. Ale jedného dňa, ona je učiteľka po zamestnaní, zamestnaná ako učiteľka, jedného dňa táto žena sa rozhodla, že príde, vidie, čo sa tam deje, čo vlastne tam sa stáva. Ona prišla, niekoľkokrát bola a pravidelne počala chodiť a potom povedala, ja chcem byť pokrstená na meno Pána Ježiša Krista, aby moje hriechy boli odpustené. Takže Pán koná takéto veci po celej tvári zeme, pravda, že hovoríme o oblasti, kde my pôsobíme. A potom neskôršie jej dcéra počala prichádzať s ňou, odišla na kamp mladý a mladšie generácie sa pamätajú prvomajového kampu, keď Duch Svätý na zvláštny spôsob pôsobil. Dievča Jana bola vyplnená Duchom Svätým, teraz slúži zbore a hrá na hudobných nástrojoch, oslavuje Pána. Aj ona chce byť pokrstená cieľom odpustenia svojich hriechov. Takže sme naozaj Pánovi povďační, že je to jeho veľká a prenesmierna milosť, ktorou milosťou nás navštevuje. A viete, ešte toto poviem a potom čítam základný oddiel Božieho slova. Pravda, že toto mi bolo na srdci už dlhší čas a inšpirovaný som a chcem to povedať, že Kysáči máme v pláne vybudovať nejakú miestnosť pre deti, pretože sú tam aj deti, malé nemluňatka, trošku staršie, ktoré prídu so svojimi rodičmi a videli sme potrebu, pravda, že ako aj na iných miestach niečo vybudovať. A potom, ako to vždycky býva, z tých materiálnych možností vždycky ohraničení a limitovaní rozmýšľame, či to môžeme a nie je nás tak mnoho a ako to urobíme a tak ďalej. Ale viete, to, čo s manželkou sme sa rozprávali, s čím sme boli inšpirovaní, a to je to základné, čo chcem povedať, a čo na určitý spôsob nejak cítime, že to máme si zdeliť na tomto mieste, že sme si s manželkou povedali, keď brat Martin takú úžasnú víziu mal a pracoval a ďalšie plány a ďalšie projekty a ďalšie veci, do nich sa nebál a schádzal, my sme inšpirovaní takými ľuďmi. A viete, pravda, že veľmi nám bolo žiav a nám je vždycky žiav, že nie je medzi nami, ale z druhej strane sme požehnaní, že sme mali príležitosť s ním tráviť určité chvíle svojho života, že sme mohli počúvať jeho posolstva, že sme mohli jednoducho byť požehnaní jeho službou a tým, čo on konal, kým si ho Pán nezobral k sebe. Takže sme jedným druhými inšpirovaní a to je dobre, pretože Pán jednako používa každého jedného z nás. Pán jednako miluje každého jedného z nás a chce použiť na ten najlepší možný spôsob. Dnes večer, predvečer, by som chcel hovoriť Božie slovo, ktoré nachádzame v liste apoštola Pavla písaný Židom v 2. kapitoli. A chcel by som všetkých nás ochrabriť a chcel by som cestou Božieho slova, aby sme si všimli jednu veľmi dôležitú oblasť, ktorá tak častokrát v našom živote nejak akoby chcela zakapať. Viete, príčina, alebo jedna z príčin a inšpiráciou, prečo som rozmýšľal v tomto smere, bola, pretože som sa stretol s jedným človekom, ktorý mi hovoril vo svojom prejave, že ako je on opustený, ako je on zanechaný sami a málo návštevov a ľudia si ho nevážia a ďalšie také nejak negatívne vyhlášky mal ohľadne seba. Potom som mu hovoril, vieš čo, ľudia ako ľudia majú niekedy nemajú čas pre iných ľudí, ale je niekto, kto má vždycky dostatočne času, porozumenia a ďalších vecí. Tak
ak ste si našli a chcete sledovať toto slovo, ktoré budeme čítať, tak list Židom 2. kapitola, prosím, postaňme k úcte Božiemu slovu, od 6. po 8. veršík čítame. A kto si osvedčil, kde si, a povedal, čo je človek, že pamätáš na neho, alebo syn človeka, že ho navštevuješ. Učinil si ho čosi málo menším od anielov, slávou a cťou si ho korunoval a ustanovil si ho nad dielami svojich rúk. Všetko si podal pod jeho nohy. Predtým, ako si sadnete, otočte sa ku niekomu a povedzte mu, si vzácny v Božích očiach. Si vzácny v Božích očiach. Amen. Haleluja. Amen. Ďakujem vám, môžete si sadnúť. Si vzácny v Božích očiach. Toto je posolstvo, ktoré dnes večer by som si chcel zdeliť a niekoľko oddielov z písma, pravda, že plná Biblia, i nová, i stará zmluva je plná tejto pravdy, že vy a ja sme tak vzácni v Božích očiach, niekedy si to ani neuvedomíš. Niekedy si myslíš, možno nenavštevuješ pravidelne zhromaždenia, bohoslúžby, chrám alebo čokoľvek a myslíš si, čo tí ľudia prichádzajú konštantne, možno nedeľu ráno, po obede, srednú sobotu alebo kedykoľvek, čo tí ľudia len tam chcú a skade im tá energia a tak ďalej a tak ďalej. Ale viete, odpoveď je vždycky, pretože milujeme Boha, pretože máme rada chvíľke strávené Božej prítomnosti, pretože tá vzájomná láska, ktorá najprv potiekla z trónu Božieho ku nám, sa jednoducho reflektuje a vracia sa tým, že my milujeme Pána a chceme Pánovi slúžiť. Takže si vzácny v Božích očiach. Apoštol Pavel toto chcel hovoriť ľuďom, ktorí videli seba, ja som nedôležitý v družstve, ja som nedôležitý tam, lebo tam, kto vie, či mňa si niekto aj všíma, či mňa niekto miluje, či niekto dáva pozor na to, čo ja robím, aké mám ja rezultáty vo svojom živote a tak ďalej a tak ďalej. Viete, všetko toto sú niekedy otázky, ktoré sa zjavia v našich myšlienkach. Ale dnes večer ja chcem, aby sme pozreli z perspektívy Božieho slova, ako to Božie slovo ukazuje nám. Hneď v prečítanom oddiele si všímame niekoľko dôležitých oblastí, s ktorými sa my ľudia stretávame. Najprv počína tým, že Boh pamätá na nás. Potom hovorí, že nás navštevuje. Potom hovorí, že nás učinil. Potom hovorí, že slávou a cťou nás korunoval. Potom ďalšia oblasť, že ustanovil nás. A potom hovorí, podal všetko pod naše nohy. Viete, tieto 7 bodov nám ukazujú vlastne oblasti, s ktorými najčastejšie sa my ľudia stretávame a s ktorými oblastiami častokrát máme možno nedostatok v niektorých veciach a niektorých momentoch, ale apoštol Pavel toto vedel a práve preto sa prihovára Židom a dnes večer sa prihovára ku nám na tento spôsob. A on hovorí, že Boh pamätá na teba. Niekedy si myslíš, ako som to už povedal a chcem to iba doplniť, že nikto si nevšíma, nikto ma nepamätá na mňa, nikto sa nespýtuje o mne, kto som, čo som. Viete, áno, niekedy ľudia to nedokážu, ale dnes si chcem povedať, že Boh je ten, ktorý vždycky pamätá na teba, na mňa, na každého jedného z nás. I vtedy, keď ľudia nemajú dostatočne času, vtedy, keď ľudia nemajú dostatočne pozornosti, Boh je ten, ktorý pamätá na teba. On si všíma každý tvoj krok, on si všíma i tvoje ťažké chvíle, i tvoje radosné chvíle. Boh pamätá na teba. Ďalšiu oblasť apoštol Pavel tu na spomenul a povedal, on navštevuje človeka, on navštevuje nás ľudí.
Niekedy možno v tvojom živote nemáš dostatočne návštevou, stretnutia s ľuďmi, rozhovorov s ľuďmi, ľudia, a pravda, že žijeme zvlášť v týchto časoch v rýchlom tempe života, veci sa veľmi rýchlo dejú, ako by sme nemali dostatočne času jedný pre druhých, ale za rozdiel od nás ľudí, apoštol Pavel hovorí a dnes hovorí ku tebe aj ku mne, Boh je ten, ktorý ťa navštevuje. Niekedy možno zavrieš dvere pred ním, možno niekedy ty alebo ja nemáme času pre Boha, ale Boh vždycky má času, aby ťa navštívil. Príde ku tebe, požehná ťa, ráno keď staneš, zastaneš na svoje nohy, do svojich rúk niečo zobereš, pocítiš, mám silu, myšlienky počnú plány, pôsobenia v správnom smere, všetko možno ide tak, ako si si vyplanoval. A myslíš si, oh, aký som mocný, aký som šikovný, aký som taký alebo onaký. Ale znovu je to Boh, ktorý ťa navštívil to ráno novou silou, novou milosťou, dal ti tlkot srdca, dal ti zdravú myseľ a ďalšie a ďalšie veci. Takže apoštol Pavel si všíma a hovorí, Boh nás navštevuje. On má vždycky času pre teba aj pre mňa. Nemusíš sa sťažovať, i keď potrebujeme jedný druhých, potrebujeme obecenstvo, ale nikdy nezabudni, aj keď pocítiš nedostatok obecenstva, Boh ma navštívuje. On je vždycky tu na, on je pri mne, on je ten, ktorý mi môže poradiť, dať, čo potrebujem, novú silu, radosť, spokoj a všetky ostatné hodnoty. Potom hovorí apoštol Pavel, že učinil človeka, učinil nás, a toto slovo učinil, utvoril, vlastne sa sťahuje na hodnoty, ktoré vložil do nás ľudí. Niekedy si myslíme, o, nie sme až tak, nemáme dostatočne kvality za to, alebo ono a tak ďalej. A ač tie myšlienky chcú negatívne vplývať na nás, že nemáme dostatok vôli, chcenia za nejaké ďalšie pokroky vo svojom živote. Ale apoštol Pavel hovorí, on nás učinil, on vložil hodnotu do našich životov, on nám dal dostatočne schopnosti, aby sme vedeli, aby sme mohli zdolávať veci, ktoré prichádzajú do nášho života. Takže keď si myslíš, že nie si hodnotný, navráť sa do Božieho slova a spamätajme sa, že Boh vložil do teba, v tebe jestvuje tá kreácia, tá kreativita, v tebe jestvujú tie hodnoty. Prečo? Pretože Boh ťa utvoril, pretože Boh vložil do teba tie veci. A potom ďalšiu oblasť, ktorú apoštol Pavel tu nás zasiahol, on hovorí, korunoval ťa slávou a cťou. Sláva a česť vlastne znamená inšpirácia, byť inšpirovaný. Čo znamená inšpirovaný? Keď sme bez chuti, bez vôli, keď nemáme inšpiráciu ohľadne niektorých vecí, ohľadne nejakého pôsobenia, ohľadne nejakých aktivitov. Spamätaj sa, že to môže byť iba nepriateľ, Satan, ktorý ťa chce zastaviť a zadržať. Ale Boh ťa korunoval slávou a cťou. Boh ťa inšpiruje na každý deň, aby si veci, ktoré vložil do teba, aby si jednoducho používal, zverejnil, aby toto všetko pôsobilo v tvojom živote a všetko toto bolo na česť aj slávu tvojho, jeho mena v tvojom živote. Aj ďalšiu vec, ktorú apoštol Pavel tu na spomenú, hovorí, že všetko podal pod tvoje nohy, pod nohy človeka. Viete, aj toto je veľmi dôležitá oblasť, o ktorej Pavel apoštol sa tu na zmienia, pretože my ľudia mnohokrát vieme sa pridať, nech poviem, alebo vieme sa vzdať a povedať, ja toto nemôžem, ani toto nemôžem, toto nezvládzem a tak ďalej. Ale znovu sa navracajme a navráťme do Božieho slova. Apoštol Pavel hovorí, korunoval si ho slávou a cťou, položil potom túto poslednú myšlienku, ktorú tu nachádzame, a skutočnosť, ktorú Pavel hovorí, že všetko si položil pod jeho nohy. Takže keď
príde znechutenie, keď príde nejaký strach alebo čokoľvek, spamätaj sa, že Boh všetko položil pod tvoje nohy. Ty si v stave, ty si stvorený, my sme stvorení, aby sme s jeho pomocou, s jeho silou, aby sme kráčali dopredu a víťazili z dňa na deň. A veci, ktoré sú zlé a ktoré chcú nás zastaviť, ktoré nie sú užitočné v našom živote, správo môžeme položiť pod naše nohy, pretože Boh nám toto dal. Takže si vzácný v Božích očiach. Boh všetky oblasti tvojho aj môjho života do všetkých oblastí zasahuje a vždycky tam ukazuje seba, ktorý je tam, ktorý ti chce tam pomôcť, ktorý te chce ťa tam posilniť, zmocniť a pridať dostatočne síly a požehnania, aby si kráčal a kráčala ako víťaz na každý deň svojho života. Všimnime si, v Božom slove na mnohých, mnohých miestach nachádzame zvláštne posolstvo ohľadne nás ľudí. Pozrime, prorok Izaiáš 43. kapitola, 4. veršik hovorí, pretože si drahý v mojich očiach, toto hovorí Boh, a obracia sa priam ľuďom, ľuďom, ktorí v tom čase žili. Ale dnes večer na tomto mieste Boh sa obracia týmto slovom a toto posolstvo posiela ku tebe. Pretože si drahý v mojich očiach, hovorí Boh. Si drahý v Božích očiach, hovorí aj učinený slávny. A ja ťa milujem, hovorí pokračovanie tohoto veršíka. Takže tento veršík nám o tom hovorí, že Boh si nás tak veľmi miluje, že sme drahí v jeho očiach. Sme učinení slávni a on nás miluje. Aj prorok Izaiáš, 13. kapitola, 12. veršík, dosť oddielov z Božieho slova veršíkov som si pripravil preto, aby sme si uvedomili, aby sme spoznali znovu a znovu. Tým nechcem povedať, že my toto nevieme, ale chcem vás aj seba uistiť, že koľko sme zvláštni, koľko sme drahí v Božích očiach. Koľko Boh dennodenne hľadí a díva sa na nás ako na svoje stvorenie. Koľko nás miluje a pripráva dennodenne zvláštne a nádherné veci pre naše životy. Hovorí v tej 13. kapitoli 12. verši knihy proroka Izaiáša. Učiním to, že bude mizerný človek drahší nad čisté zlato a obecný človek drahší nad klenoty zo zlata. Všimnime si, toto slovo ukazuje najprv na mizerného človeka, obecného človeka, ale tieto atribúty, alebo vlastne tieto vlastnosti sú vlastnosti, ktoré častokrát my ľudia o sebe myslíme. Častokrát my ľudia prinesieme svoju myšlienku alebo svoj súd sebe. O, ja som nikto a nič. Mňa si nikto nevšíma, ja nie som dôležitý a tak ďalej a tak ďalej. Toto je, čo vlastne tejto prvej časti hovorí Božie slovo. Že my o sebe niekedy si myslíme, že sme mizerní, že sme slabí, že sme ničomní, nikomu nie na čím a ďalšie myšlienky. Ale Boh hovorí ku nám dnes, si drahší nad čisté zlato, si nad klenoty zo zlata. Toto nie je niečo, čo by bolo iba tak napísané, ale toto je skutočnosťou, toto je Božie slovo, toto je odkaz Boží ku tebe, ku mne, ku každému jednému z nás. Si drahší nad zlato, si drahší nad zlato. Takže toto sú Božie oči, ktoré sa na tento spôsob dívajú na teba, na mňa, na každého jedného z nás. V Žalme 139. Žalmista na zvláštny spôsob dojatý touto skutočnosťou, dojatý touto realitou, ktorú on prijal a ktorú si on všimol vo svojom živote, píše, Hospodine, preskúmal si ma a poznal. Ty znáš moje sadanie i moje stávanie. Rozumieš moje myšlienky zďaleka. Pozoruješ moje chodenie i ležanie a znáš dobre všetky moje cesty, lebo ešte ani nemám slova na jazyku, ale Hospodine, ty to vieš všetko.
A potom hovorí, obkľúčil si ma odzadu i odpredu. Položil si na mňa svoju ruku. Je to predivná znalosť nad môj rozum, tak vysoká, že nemôžem po ňu. Kam by som zašiel od tvojho ducha? Keby som vystúpil na nebesia, tam si ty. Keby som poslal v hrobe, hľaj, tam si. Keby som vzal krídla ranej zory, aby som zaletel a býval pri najďalšom mori, i tam by ma sprevádzala tvoja ruka a pochytila by ma tvoja pravica. A keby som povedal, aspoň tma ma zakrie, ale i noc je tebe svetlom vokol mňa. Ani tma nezatmí pred tebou, ani noc ti svieti ako deň. Tebe je jedno, či tma, či svetlo, lebo tvojim vlastníctvom sú moje ľadviny. Ustanovil si ma v živote mojej matky. Takže týmito očmi sa díval tento žalmista a hovoril, ako sme to čítali a všímali si tieto slova, kdekoľvek sa nachádzaš, čokoľvek a akékoľvek okolnosti tvojho života sú niekedy ťažké, niekedy ľahké a radosné, Boh je tam. Prečo? Pretože ťa miluje, pretože si vzácny v jeho očiach. Položil, ako sme čítali, na teba svoju pravicu, chráni ťa od všetkého zlého, pretože on je dobrý pán a on má záujem vždycky o tvoj a o môj život. Viete, keď si čítame a všímame v prvej knihe Mojžišovej, tam na počiatku, keď Boh stváral, veľmi dobre vieme tie veršíky, ako a akým poradím sa to dialo, keď stváral jeden, druhý a ďalší deň. A vždycky tam na konci si všímame, že Boh povedal a že to bolo dobre, to bolo dobre. Ale potom, keď utvoril človeka, hovorí Božie slovo, že Boh povedal, toto bolo veľmi dobre. Takže Boh, keď utvoril teba aj mňa, keď utvoril na počiatku Adama a Evu, prvých ľudí, našich prarodičov, tak videl, že je to veľmi dobré. Boh na počiatku mal s nimi zvláštne obecenstvo. V dennom vetre sa rozprával s nimi a istotne, keď by sme do detailov všímali si, študovali to, mohli by sme tam si všimnúť, na aký spôsob sa ten rozhovor dial, na aký spôsob Boh prichádzal ku Adamovi a rozprával sa s ním. Takže hneď tam na počiatku nám je zverejnené a ukázané, že koľko Bohu stálo do svojho stvorenia, do človeka, ktorého utvoril na svoj obraz. A viete, náš Boh, o ktorom čítame, on sa nemení. On je istý tam na počiatku, on je istý dnes a bude až na veky. Ešte stále má toto isté, tento istý zámer ohľadne teba, ohľadne mňa. Chce mať s námi ten osobný rozhovor, ten osobný vzťah. Chce nám povedať, koľko nás miluje, aký sme vzácni jeho očiach. Chce nám ukázať v praktickom, každodennom živote, aká je preveľká, predrahá, prenesmierna jeho láska, ktorú preukazuje na každý deň ku nám. V knihe proroka Jeremiáša 31. kapitoli nachádzame tiež zvláštne slovo. Vraví, zďaleka sa mi ukázal Hospodin. A potom povedal, milujem ťa večnou láskou, preto ti ustavične činím milosť. Všimnime si, Boh sa, niekedy sme na každý deň blízko s jeho. Možno máme, a verím, áno, že my ako kresťania, že máme tie rané, ten raný čas s pánom, modlitbe, že behom dňa i popri ťažkostiach, okolnostiach, situáciách, ktoré nás stretávajú v praktickom živote, že z času na čas pozdvihneme svoj hlas, svoju možno ruku a zaďakujeme pánovi, alebo poprosíme pána a tak ďalej. Ale niekedy sú ľudia, nažalosť, ktorí možno takýto spôsob nepraktizujú. Ale pozrime, toto slovo nejak nám ukazuje v tomto smere. Zďaleka sa mi ukázal Boh, ako by dovtedy bol niekam ďaleko. Ale všimnime si jeho odkaz znovu ku nám,
ku nám ľuďom. Hovorí, milujem ťa večnou láskou, preto ti ustavične činím milosť. Takže možno si dnes večer na tomto mieste a ešte stále nemáš ten rozhodujúci krok úplne a celé a si neodozdal ešte svoj život Pánovi. Možno niekam z nejakej diaľky sa iba dívaš, ako by to bolo a plánuješ a rozmýšľaš, kedy to urobím, či to už teraz urobím, alebo nechám to za niekedy neskoršie, bez ohľadu, akým úmyslom, alebo aký je stav ohľadne Boha v tvojom živote. Ja citujem Božie slovo, odkaz, ktorý hovorí ku tebe, živý a mocný Boh. On hovorí, ja ťa milujem večnou láskou. A preto ti ustavične, na každý deň, od rána do večera, keď si v ťažkostiach, keď si v radosti, kdekoľvek, akýchkoľvek situáciách sa nachádzaš, odkaz ku tebe je, milujem ťa večnou láskou. Ó, tá láska ku tebe je tak veľká, je tak vzácna, že hovorí neustále a ustavične ti činím milosť. Viete, je jeden príbeh, ktorý verím, že nám je známy v Lukášovom evanjeliume, Pán Ježiš Kristus ho porozprával a nejak mi je vždycky vzácny a ako aj vám verím. Pán Ježiš Kristus rozpráva o človekovi v 10. kapitoli od 30. veršíka a pokračuje ďalej. O človekovi, ktorý sa rozhodol z Jeruzalema odísť do Jericha. Viete, toto má svoj obraz, má svoj význam. Jeruzalem vždycky predstavoval miesto Božích požehnaní, Božej prítomnosti a všetkých dobrých vecí, ktoré Boh prinášal a konal ohľadne ľudí. Tento človek sa rozhodol z toho miesta odísť dolu do Jericha. Jericho znovu v starej zmluve čítame, bolo prekliaté miesto, miesto, v ktorom rôzne veci sa diali, ktoré neboli v súlade s Božou vôľou. Jednoducho, tento človek sa rozhodol odísť z Jeruzalema do Jericha. A potom Pán Ježiš pokračuje a hovorí, že na tej ceste prišli a stretli ho lotri ľudia, ktorí istotne mali určitý úmysel, či mu pobrať niečo, čo mal, alebo čokoľvek, hovorí a upadol medzi lotrov, ktorí ho vyzliekli, zranili a odišli, zanechali ho polomrtvého. Takže tento človek zostáva zranený, polomrtvý, tam ležať, žiadny zatiaľ nebol niekto, kto by mu pomohol, kto by na určitý spôsob reagoval na túto situáciu. Lotri odišli a potom Pán pokračuje a hovorí, náhodou tou cestou išiel kňaz. A keď videl, keď zazrel, hovorí toho človeka, obišiel druhou stranou. A podobne aj Levita, ktorý idúc tiež dolu prišiel na to miesto a keď prišiel a videl, obišiel druhou stranou. Takže kňaz a Levita znovu majú určitý symbol, ale nebudeme o tom hovoriť, ale boli to ľudia, ktorí neboli hotoví pomôcť tomuto človekovi. Bez ohľadu, že ho videli, že je zranený, že je polomrtvý, bez ohľadu, že videli, že nemá žiadnu inú pomoc, títo ľudia nerozmýšľali v tom smere, aby nejak pomohli tomuto človekovi. A potom hovorí, potom prišiel k nemu nejaký Samaritán, uberajúc sa cestou. A keď ho videl, milosrdenstvom bol hnutý. A pristúpil a poobvezoval jeho rany, polial olejom a vínom a vyložiac ho na svoje vlastné hoviatko, zaviedol ho do hostinca a postaral sa o neho. A druhého dňa, keď odchádzal, vyňal 2 denáre, dal hostinskému a povedal mu, maj o neho starosť. A čo by si nad to viacej vynaložil, ja ti, keď pôjdem tade to, späť zaplatím. Takže Pán Ježiš Kristus porozprával toto podobenstvo, alebo tento skutočný príbeh, ktorý nám tak mnoho toho hovorí. A dnes chcem iba skrátka, aby sme si všimli, že vy a ja,
ako potomkovia Adama, vy a ja ako ľudia, ktorí sme boli utvorení, sme utvorení na Boží obraz, sme jedného dňa si zvolili svoju vlastnú cestu. Obrátili sme Bohu chrbát a ako tu nám hovorí z Jeruzalema sme sa rozhodli ísť cestou do Jericha, do miesta, kde nie tých hodnotov Božieho kráľovstva. Ale viete, života, veci a okolnosti, ktoré častokrát prichádzajú do našich životov, nás vedia zraniť, nás vedia jednoducho tlačiť dolu, vedia čerpať z nás silu, vedia priniesť znechutenie, znepokojenie, strach a ďalšie veci. A viete, toto je to, o čom Pán Ježiš Kristus rozprával, že tak častokrát sme zranení vecmi, ktoré svet podáva. Častokrát sme zranení z vecí, ktoré možno vidíme alebo počujeme a strach a iné veci prichádzajú do našich životov. A viete, ľudia, ktorí sú okolo nás, možno by šťastky aj mohli pomôcť, ale najčastejšie možno nemajú dostatočne času pre nás. Odídu nejakou svojou cestou, odídu nejakou svojou prácou za svojimi záležitosťami. Ale Pán Ježiš Kristus hovorí, tadiaľ, tou cestou išiel milosrdný Samaritán. Išiel niekto, komu nebolo dôležité vykonať nejakú ďalšiu prácu, ktorému nebolo dôležité stihnúť niekam možno na čas alebo čokoľvek iné, ale išiel niekto, komu záležalo do toho zraneného a polomŕtvého človeka. Ako sme prečítali, on sa zohol, obviazal jeho rany, všetko vynaložil, aby tomuto človekovi pomohol, aby tohoto človeka pozdvihol. Mohol si povedať, tam je príliš veľa krvi, tam je príliš veľa rán, ja si neporadím s ním, ja nebudem môcť pomôcť, ako by možno niekto iný mohol mu pomôcť. Ale nie tak urobil milosrdný Samaritán. Ale všetko vynaložil, všetko vykonal, aby tomuto zranenému a polomrtvému človekovi pomohol, aby ho pozdvihol, poobvezoval rany a doviedol ho do hostinca. Tento milosrdný Samaritán predstavuje tomto podobenstve a tomto príbehu Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus, on vždycky má času pre teba aj pre mňa. On má liek pre každú tvoju aj moju ranu. On sa díva na to, cez čo ty alebo ja prechádzame. A on je hotový, aby prišiel, aby ťa pozdvihol. On je hotový, aby prišiel, aby poobvezoval tvoje aj moje rany. On je hotový, aby urobil a vlastne urobil všetko pre teba aj pre mňa. Ty si vzácny, my sme vzácni v Boží, v jeho očiach, v očiach toho, ktorý sa vždycky zaujíma za tvoj aj za môj život. Viete, v knihe proroka Izaiáša 53. kapitoli vieme, že opisuje sa, hovorí prorockými slovami o tom, čo všetko mal Pán Ježiš Kristus podstúpiť, cez čo všetko mal Pán prejsť v tom utrpení na Golgotskom kríži. Tam dokázal dokonalú lásku ku tebe, aj ku mne. A tam sa hovorí, že my sme sa domnievali, že on je zranený a zbitý, pretože si zaslúžil. My sme sa domnievali, že to jemu vlastne aj patrilo. Ale potom hovorí slovo, že on bol zranený, on bol povesený, on strpel to všetko pre naše neprávosti, pre to, že sme my odišli svojou vlastnou cestou. Takže tá obeť, ktorú podstúpil Pán Ježiš Kristus, vlastne podstúpil ju, pretože teba, mňa, pretože nás, pretože celý svet miloval a pretože každý človek, každá žena sú zácni v jeho očiach. On to urobil pre nás. Dnes večer sme na tomto mieste. Pán Ježiš Kristus svojim slovom hovorí ku nám. Znovu a znovu chce nám ukázať, koľko nás miluje. Znovu a znovu nám chce ukázať, koľko mu stalo do nás. Koľko
všetkého nám pridáva, nám žehná, aby sme znovu sa navrátili a uvedomili si to, že je to jeho milosť, je to jeho láska, je to jeho dobrota. Takže Božie slovo nám odhaľuje a hovorí nám, koľko sme vzácni v Božích očiach. Takže nastávajúci čas v našom živote, dní, týždne, mesiace, roky, koľkokoľvek nám Pán vymeral a pripravil pre nás, majme vždycky na zreteli. Pán ma miluje. On mi dal všetko, všetky podmienky, aby som jednoducho mohol jeden dobrý, kvalitný život žiť. Ako náhle sa otočím a sústredím sa na seba, na svoju silu, na svoje nejaké, svoju spravedlivosť alebo nejaké svoje schopnosti, prichádzam a schádzam do ťažkosti a do problémov. Ale kedykoľvek si uvedomím, je to Pán, ktorý ma miluje a v čích očiach som vzácny. Vždycky môžeš byť pozdvihnutý a pozbudený. Prosím vás, poďme povstať. A kým sú naše oči zavrené, kým sa ideme modliť, ak je niekto na tomto mieste a chce prijať Pána Ježiša Krista, Pána, ktorého očiach si vzácny, ktorý ťa tak veľmi miluje, že položil svoj vlastný život na Golgotskom kríži pre teba, aby si ty mal ten kvalitný a hodnotný život. Ak si na tomto mieste, pozdvihni svoju ruku a tým dáš znak, že skutočne chceš odovzdať takémuto Pánovi svoj život, ktorý sa zaujíma za teba, ktorý ťa miluje. Vďaka Pánu za ruku, ktorá je tam pozdvihnutá. Vďaka Pánu za ďalšiu ruku. Vďaka Pánu, že On nás miluje večnou láskou. Poďme pozdvihnúť spolu náš hlas Pánovi a zaďakovať a poprosiť Ho, aby nám dal novú a čerstvú silu. Halelúja. O kráľu, kráľov a Pánu, teba slávime, teba chválime a dobrorečíme ti za tú veľkú, predrahú, prenesmiernú milosť a lásku, ktorou nás miluješ. Halelúja. O Ježiša, slávime ťa, chválime a dobrorečíme ti, že v tebe máme radosť toho života. Tvojich očiach sme slávni, tvojich očiach sme slávni, tvojich očiach sme slávni,
Yeah.
Keď ho slávim ja,
С ним тесно.